Ako môžete vidieť v Avedifts, máme bohatý výber spievajúcich mís, toľko rôznych jedinečných dizajnov. Dokážete toto predať. Toto sú naše veľké čakrové spievajúce misy. 7 ručne vyrobených mís predstavuje čakrové body a tradičné čakrové farby. Pochádzajú z Indie a sú vyrobené z hliníka v rozmeroch 19,5 cm a 35 cm. Môžete ich takto rozložiť, aby si ich zákazníci mohli vyskúšať. Môžete ich predávať jednotlivo alebo ako sadu a tiež sú dostupné aj v menších veľkostiach. Toto je teda väčšia sada, ale môžu byť aj v menšej sade, takže tieto informácie nájdete na našej webovej stránke. Toto sú malé čakrové spievajúce misy. Tieto majú veľkosť od 13,5 do 23 cm. Dokážete toto predať. Toto je jeden z mojich obľúbených kúskov. Sú to čakrové liečivé spievajúce misy v menšom prevedení. A máte k tomu túto krásnu škatulku, v ktorej ju môžete vystaviť, takže nemusíte rozmýšľať, kde ju vystaviť. Je to už pripravené za vás. Dodá to vášmu obchodu nádherné farby. Krásne žiarivé farby. Opäť sú na prednej strane pekne zobrazené čakrové body. A vo vnútri máte všetky misy. Takže všetky sú v tradičných čakrových farbách. Každá má svoju vlastnú paličku a vankúšik, takže ich môžete predávať buď samostatne, alebo si zákazníci môžu kúpiť celú sadu, pretože je to krásny darčekový set. Aj vo vnútri škatule sú uvedené názvy čakier a pod každou je popis. Dokážete toto predať. Tieto určite upútajú pozornosť vašich zákazníkov. Toto sú naše spievajúce misky zo zemného prášku, majú povrchovú úpravu s rustikálnym vzhľadom a sú vygravírované s motívom mantry a 5 budhov. Sú plné detailov, naozaj jedinečné a pútavé. Dokážete toto predať. Toto sú naše tibetské liečivé gravírované misy. Sú úplne úchvatné. Sú plné detailov zvonku aj zvnútra misy. A každá veľkosť má aj iné detaily. Toto sú naše spievajúce misy s motívom fáz mesiaca. Tradične sa ladia pod splnom mesiaca, čo je krásny príbeh, ktorý môžete rozprávať svojim zákazníkom. Na prednej strane misy majú symbol mesiaca a na zadnej strane je vygravírovaná táto mantra. Tu máme indické spievajúce misy a tu zase tibetské. Toto sú čakrové. Sú naozaj nádherné. Majú naozaj jedinečný dizajn. Zahrám vám na ne, aby ste počuli rôzne tóny a mohli si dobre porovnať, čo by ste chceli mať vo svojom obchode. Je to naozaj krásna kolekcia a toto vám dáva predstavu o rozdieloch medzi spievajúcimi misami. Viem, že toto dokážete predať. Toto je naša klasická tibetská spievajúca misa. Predáva sa už viac ako 20 rokov a za ten čas bola skvelým hitom. Remeselníkom trvá veľmi dlho, kým ju vyrobia. David mi hovoril, že keď sa misa nahrieva, pracujú na nej naraz 4, udierajú do nej a vytvárajú tieto krásne preliačené vzory. Potom prechádza procesom leštenia a ladenia. Preto trvá dosť dlho, kým sa tieto misy naskladnia. Takže dokážete toto predať.